Aké je to moje dieťa krásne, úžasné, nádherné, ako nenapodobiteľne prepletá nožičkami a tie jeho hlášky. No poviem vám, minule sme sa na nich do popuku nasmiali celá rodina. Mala by som si ich niekam zapisovať. Alebo vedia si ich zapamätám. Našli ste sa v týchto slovách? Podobne som rozmýšľala aj ja približne pred 40 rokmi, kedy moje deti začínali džavotať. Ale nemala som času, ale mala som kopu iných vecí na starosti. Ale, ale, nezaznamenávala som vôbec nič. A či som si ich zapamätala? Veru, málo ktoré. Ba dnes s istotou ani neviem povedať, či tú konkrétnu hlášku povedalo to alebo ono moje dieťa. O pár rokov neskôr, keď začali prichádzať na svet moje vnúčatá, som si zrazu spomenula, čo som chcela pred veľa, veľa rokmi, zaznamenávať vtipné výroky detí. A pustila som sa do zaznamenávania výrokov mojich vnúčat. Aby toho nebolo málo, požiadala som o spoluprácu aj ich rodičov. Počase sa mi nazberala krásna kvopka výrokov. A rozmýšľala som, čo s ňou urobím. Či budem čakať 10-20 rokov, kedy túto zbierku ukážem mojim dospelým vnúčatám, alebo urobím niečo nezabudnutelné. A tým je, že som tieto príbehy, skutočné príbehy dvoch malých chalanov uviazala do knižky. Do knižky s názvom Ba, maminy, chalani. A poviem vám, nie je jednoduché dať tie slova na papier a zverejniť do určitej miery intimné situácie. Veď ako inak by sme nazvali prvú situáciu, kedy ako babička som sa čírou náhodou ocitla pri narodení môjho prvého vnúčaťa. A to je prvá kapitola z knižky s názvom Ba, maminy, chalani. Milé jedinečné ženy, až uvažujete, či zapisovať alebo nezapisovať vtipné hlášky vašich detí, vašich vnúčat, prídite si pre inšpiráciu na stránku s mojím menom. Link nájdete v komentári. Link aj veľa, veľa inšpirácie a zábavy.